Posledné prieskumy nám ukazujú, že karta sa obracia. Smer SD vedie v najnovšom prieskume opäť s 19,5%, tesne pred Progresívnym Slovenskom s 18%, ktoré postupne a pomaly klesá dole. Lenže tieto čísla neriešia kľúčovú otázku. Kto po voľbách dokáže zostaviť vládu? Na 3. mieste je Republika s 11%, Hlas sociálna demokracia klesá na 8,6%. SAS, KDH a Demokrati sa pohybujú okolo 6%. Slovenská národná strana by sa podľa prieskumu do parlamentu ani nedostala. Ak by Smer vyhral voľby, prirodzeným partnerom by bol Hlas. Bez Slovenskej národnej strany však táto kombinácia nemusí stačiť. Zostáva Republika, ktorá nevylúčila povolebnú spoluprácu. Otázne je, či by takáto koalícia mala dostatok hlasov a politickú stabilitu. Na druhej strane Progresívne Slovensko má širší koaličný potenciál. SAS, KDH a Demokrati. Ale ani to však nemusí stačiť na väčšinu. V takomto prípade sa rozhodujúcim hráčom stáva Hnutie Slovensko Igora Matoviča. To prináša otázky. Stabilita vlády, skúsenosti z predchádzajúcich koalícií, schopnosť dlhodobej spolupráce. Máme teda scenár, kde víťaz volieb nemusí vedieť vládnuť. Opozícia môže vládu zostaviť, ale s rizikovým partnerom. Po voľbách dostáva víťaz poverenie na zostavenie vlády. Ak neúspeje, nasleduje ďalší pokus. To môže znamenať dlhé rokovania a neistotu. Tento prieskum preto neukazuje jasného víťaza. Ukazuje, že zostavenie stabilnej vlády bude zložitejšie ako kedykoľvek predtým. Ako to vidíte vy? Kto má reálnu šancu zostaviť vládu? Je podľa vás spolupráca s Igorom Matovičom pre ostatné strany priateľná? Mala by Republika vstúpiť do vlády so Smerom, ak by na to mali čísla? Čo je podľa vás dôležitejšie? Kto vyhrá voľby? Alebo kto dokáže vládnuť?